Dnes opäť veľký deň, jokeja Zdenka Šmidu, blahoželáme k 3 víťazstvám. To najdôležitejšie prišlo o veľkej jarnej cene, tak aký bol priebeh? My sme mali priebeh, poviem, docela dobrý. Mali sme venkovné štartové číslo, ale kone dosť rýchly z mašín, z štartovacích boxov a vieli sme sa pár s kilmážom. Ja som videl po štarte, že tam už boli tlačenice, takže priebeh dobrý, rýchly dostih. Upretal som koníka na dobrú pozíciu, podarilo sa mi to akurát trošku do finišu. Sa nám to furt neotvíralo, kone tam hasli, tak sme museli voliť z venkajší stopu, což by až tak nevadilo, len kuň nás furt tlačil Stormy, Renny Storm nás furt tlačil ven a môj koň ako furt mal na to, aby cez neho prešiel, len sa troška bál toho Rennyho, on takový ešte takový decko, ten legionár. Ale jak trošku šafář vytáhol koníka na bariéru, videl místo, tak okamžite bol cez neho a už měl náskok veľmi ľahko, akože potom vyhral. Takže som rád, že to takto dopadlo a aby bol koň zdravý a dúfam, že urobí majiteľu veľkú radosť ešte do budúcna. Váš koň bol vlastne prvým favoritom, bol pomerne výrazným favoritom s kurzom 2-1. Necítili ste nejaké stresy, nejaké tlaky na vás? Ne, ja už som na takéto veci už otrkaný. Proste sú to dostihy, beriem to zodpovedne, pripravím sa vždycky na to, aj doma si odpočínem. Viac preto spraviť nemôžem a myslím si, že sa snažím, či tréner, či jen to urobiť najlepšie výsledky a psychicky si myslím, že už som dosť na to vyzretý. Určite zase bych klamal, že Líder není nervózny, ako každý troška nervózny, ale jak na to sadneme, tak už trošku tá nervozita upadne z nás a už potom ideme každý po svojom, takže nemyslím si, že by sme boli nejaký stresoví. Ja ešte nedám pokoj s tými hat-trickmi, okrem toho na dnešnom meetingu vám sa vlastne podaril aj hat-trick v rámci veľkej jarnej ceny, predtým to bolo s Bribonom, potom to bol Move Your Vision, tentokrát to teda bol Legionár. Ako vysoko hodnotíte toto víťazstvo? No, myslím si, že tak najlepšie. No, Bribon byl že on byl ale hodně skorý, Bribon. On byl v tém ročníku velmi skorý, ty ostatné koně asi neboli až tak dobré, ale tento Legionár si myslím, že je najtrídovejší kôň. Určite som na takém duel nesedel. A posledná otázka teda, sezóna pokročila, blíži sa derby, ako to bez Legionárom? Bude mať na tých 2400 metrov? Ja myslím si, že áno, lebo aj pani Kubovičová tvrdila, že proste z inú prípravu urobil všetko dobre. Ja verím tomu, že určite áno, ale dostihu sa chová veľmi dobre. On keď sa schová za koníka, tak je voditeľný, netahá, netlačí sa nikam, tak tým pádem by mal prestať 2400 metrov. Ďakujem. Dúfam, že áno. Ďakujem, veľa šťastia. Všetko dobré. Prišlo zlepšenie oproti Prahe, ako ste videli, že to dostihy? Já si myslím, že to bylo tím právě, že nebyla kníka jako v Praze. Tady mu pomohlo, že byly 2 oblouky vlastně, ale distanc byla další. Každopádně furt si stojím za tím, že to je na 1400 metrů. Takže druhá otázka logicky mala smerovať, či ho budete ešte naťahovať tým dlhším dištanciám, už teda nie? Nebudem to ani zkoušet, ne. Už ani mě nebudem zkoušet, to je moc daleko. Prídete s týmto koňom ešte do Bratislavy, mu sa to celkom darí? To ještě nevím, to uvidím podle propozic. Ďakujem pekne. Pani trenérka Kubovičová, blahoželáme teda k víťazstvu vo veľkej jarnej cene. Legionár vás asi veľmi potešil po tých neúspechoch. No, samozrejme, že tá sezóna začala tak kruto, ako minulá nedeľa bola taká krutá. No tak nám to dobre tak padlo, konečne tie koníky. Ale ja som mala stále taký pocit, že tí kone vedia utekať, len také nešťastie trošku, možno aj priebeh dosť, všetko možné, jedno z druhým tam sa vyskytovalo. Dnes ten priebeh bol tak, ako ste vy naplánovali? Tak si myslím, že v celku takto sme tak aj plánovali. Legionár mal byť v strede niekto uprataný a Karol úplne posledný. A obidva jazdci splnili presne tak, jak som im rozkázal. A si myslím, že aj tie výsledky, aj obidvaja, aj ten Karol spravil veľmi dobrý výsledok, aj Legionár. Blíži sa Turgala, potom derby, Legionár zrejme stále bude favoritom. Je aj vo vašich očiach na týchto vzdialenostiach dlhších favoritom? Ale áno, ja si myslím, že tam on má sily dosť, ten koník. Verím tomu, že aj na tých dlhších distanciách nebudú problémy nejaké veľké. Nehovorím, že samozrejme, že taký špičkový ako doteraz, ale dúfam, že áno. Ešte sa spýtam na tú Prahu na King of Marmalade. Už to prebolelo? Nenašli ste žiadny problém okrem toho povrchu, ktorý vám nevyhovoval? No, tak to bola neskúsenosť, než jazdca, koňa hlavne v prvom rade. On odskočil posledný, začal do neho špliechať, nevedel, čo sa deje a aj v práci viac menej chodí spredu. Takže bol taký trošku zaskočený, aj order nebolo také, držať sa skôr niekde medzi prednými koňmi, alebo teda polovička, aspoň posledný odskočil, to je taká daň neskúsených koní. Ale dúfam, že to bude v poriadku.
Všetko dobre, ďakujem. Jan Havlík v hlavných dostihoch, teda 3. miesto, Kône patrí k tomu okruhu favoritov. Potešilo vás to? Tak určite ma to potešilo, myslím, že aj majiteľov. Ako docela dobre nám vyšla taktika, chceli sme s ním spredu viacej, jak pán Olčák mi povedal, ten Cvegat nám spravil viac menej vodiča do poldostihu a potom, nakoľko on má jedno tempo koník, som mal taký pocit z neho, tak som musel už skoro aj nastúpiť a šikovno to dotiahol až domov. Myslíte, že to bolo maximum, naviac to nebolo dnes? Myslím, že dnes koň išiel to, na čo mal a myslím, že o 3 týždne, alebo kedy to je Tursgala, na to starojazdské kritérium môže byť ešte lepšie. Ako to vidíte za nárastom dištancie, bude mu to vyhovovať alebo skôr nie? Ja myslím, keď mu to človek rozdelí šikovne, takže mu to nebude robiť problémy. Cvalať ten koník vie, takže myslím, že dištančne to bude OK. Spomenuli ste Turgala, tak nám povedzte, máte už nejaké prísľuby, čo budete jazdiť, na koho sa tešíte? Tak určite sa teším na Triptu Rodosa, v veľkej cene Slovenska. Alte Ivla by som mal jazdiť v cene ministerstva pôdohospodárstva, práve toho hot favorita v starojazdskom kritériu. Cene Arvy by to mala byť Jordana a cene Scotch Rifle Aurelia Pia, takže máte plný DR. Teším sa na tie kone. Ďakujem pekne. A ja. Pán tréner Milan Tajmer, vy ste dnes priviezli do Bratislavy po 2 rokoch štartujúceho mužka Jokera, nakoniec to bolo krásne víťazstvo. Očakávali ste, že bude takéto dobré po takej dlhej dobe? No, abych řekl úplnou pravdu, trošku jsem v to doufal, ale říkal jsem si ale, takže nic nahlas. V kouku, že som to doufal a že to takhle vyšlo, tak strašne moc rád. Je to kôň, ktorý má za sebou nejaké výsledky, plánujete s ním chodívať sem alebo skôr to bude do Pardubic? Ne, je to kůň, který je hlášený do Velký Pardubický a tohle to bylo první na rozběhání, rozhýbání se právě po té dlouhé pauze, aby se trošku uvedl. Je to Beluš, trošku to evokuje a Van Grisa má nejaké vlohy podobné s týmto konem? Ne, úplně jiný. Ano? Amand byl takový ten, co chodí ze předu a bavilo ho to. Neuměl si odpočnout v dostihu, Joker ten zase je takový pohdář, ten kdyby mohl cválat zádu, tak bude cválat zádu, bude se dělat po tribunách a bojuje, až když je jaksi v chumu, nebo prostě když mu koně dechají na zadek. Vy máte pre všetky prekažkou centrál, tak nám povedzte ešte 1-2 mená, ktoré túto sezónu by mohli byť zaujímavé. No tak v loni dobře skončil sezónu Šármluk, s tím se chystám teďka do Pardubic, no toho jsem zvědavý, je to teda podzimní kůň, takže teď zase jde jenom na rozhejbání. Navíc u nás byla dost dlouhá zima, ještě dneska tam je trochu sněhu. Jsem docela zvědavý na polosestru od Šármluka, je taky Polughaný, Makaonet, aby taky měl jako v Pardubicích startovat. Další 2 nový koně ze stáje Lucie Vránová, na ty se dost těším. Je to mimo jiné Kubičové běhající Endless Storm. Měl nějaký zdravotní potíže chvíli, o rok vlastně stál, jsem dostal do Jady Myšku, moc se mě líbí, moc se dobře jeví. No a pak tam je ten malý Granitol, ten by se měl vrátit taky teďka. A ten má, toho bych viděl asi tady v Bratislavě, s tím asi začneme zase tady. Ďakujem veľmi pekne. Горит вкус осеннего вина, но горит звезда, далекая моя. Пусть я одна, и полночь холодна, и судьба темна, но твердо верю я. Где-то за туманом, за небесною рекой, где-то за полями, за дождями, за тоской, где-то, может, рядом, может, лишь подать рукой. Святые золотые города, где-то сможем мы не расставаться никогда. Где-то наши души, как прозрачная вода, и где-то счастье ждут меня. Где-то за полями, за дождями, за тоской, где-то, может,
смотрит